Tak jo, já vás vítám u dalšího videa, dneska je to Minecraft, oh yeah. A jak som vám hovoril, kde som našiel tie diamanty, tak ten svet som vymazal, lebo som sa tam strátil, ak som hovoril, vidíte, ani ho tu nemám. Takže mám tu asi 10 svetov, tento je teraz najnovší, môžem vám ho ukázať a potom si urobíme normálne survival, ale ešte dám strich a pustím zase do pozadí hudbu. OK, už to ide. Tak. Všetky nájdené chyby hláste na Loka... Čo? Neviem, ja som to nestihol. Videli ste, že s našimi Ja nestíham! To jak je možné? Škoda. Au. No a ešte ak dlho? Haló, dobre, už som tu. To som si tam dal len tak. Lebo toto som si to mohol aj nechať. Čakaj, ja si tu vypnem zvuky. Zvuk. Takto. Všetko dáme na náhodné. Tak. Nech je to menej počuť. OK, ľudia, takže vlastne toto je ono, toto je môj ako pes, toto má, ako sa môže na mňa pozerať. Čau. Tam som mu dal predtým mäso, on to asi zjedol už. Alebo to normálne zmizlo ten item, ako sa tak väčšinou robí. Neviem prečo, ale je to tak spravené. Tu mám akože telku, ako ja viem, je to o ničom. Ale môžeme si napríklad zobrať. Toto inventár si nevšímajte, OK? To keď som tu robil. No, kde to je teraz? Ja už neviem, asi toto je ono. Pôjde to na celý? Asi nie. Skúsim tam dať všetky tieto. Oh! Tam ako iný nie? Asi nie. Nevadí, dobre. Takže to je menšia ukážka jedného môjho sveta, čo ja si keď hrávam. OK, takže ja dám teraz strich. A vlastne tam sa uvidíme, keď budem mať survival, ale bude to bež monštier, bude tam menšia pomôcka. Ale keď tu urobím možno pokračovanie, ak sem dáte 5 lajkov, tak to bude už monštrama, ten druhý diel, OK? Takže ideme na to, ideme dať strich. OK, ľudia, som tu. Už vidíte, toto je ten svet, takže ideme si ho vygrenovať. Oh yeah. Jak to teraz budete počuť také šuchocanie, lebo som v pohybu a práve si idem zobrať fľašu. Lebo som smenný. Dúfam, že ma dobre bolo počuť, že som smenný. OK, napijem sa. Fuj, pardon. No dobré. Neviem, čo tam je napísané. OK, už sme tu. Prečo mám mapu? Ja som to teraz vygerenoval, však ste to videli. Ja nechápem, prečo mám ten papier. Tak si vytvoríme mapu. Aha, takýto ostrov som už asi raz mal. Že by sa mi to zase opakovalo? Neverím. To je jedno. OK, takže ideme si naťažiť. Tak. Bože môj. Musíme sa tam nejak dostať, bože. Som zabudol, čo hra Minecraft. Som ho poriadne aj... Som ho dnes ešte aj hral dokonca do obeda. Ja som vlastne po obede. Tak, dobre. Tu dáme si Idem normálne niečo z hlíny vykraftiť. Čo môžem vykraftiť z hlíny? Som chcel fakt vedieť. Zasadíme sem strom.
Dáme tam pito hlínu. Prito, nie pito, ale prito. Som si myslel, že nemôžem oni behať. Okay, takže urobím si crafting, pár paličiek. Tak, aby som mal aj toho dosť, takže spravíme si samozrejme originál nástroje. No. Spravíme si aj misku. Tak keby náhodou na polievku. Vezmem si ju. Sice už nemám poriadne drevo, takže ja si idem asi ešte naťažiť. Nemám sekíru, ale to je škoda. Dobre, ideme si naťažiť túto drevo. Tak. Tu hudbu je v pozadí určite počuť, lebo ja som si pozrela aj to nové video, čo som minule vydal. Včera. A možno dneska je... Včera bola nedeľa? Sa zdá? A dnes je pondelok asi. Tak počkajte. Dnes je pondelok, ja si to teraz musím vypočítať. Asi štvrtok bude pokračovanie, kde budem hrať s bratom Minecraft. Tak, dobre, máme viacej dreva. Počkať. Už asi ani nič. No dobre, tak ja si idem ešte urobiť tie nástroje ďalšie. Takže samozrejme toto bude potrebné, pre istotu si vezmeme aj lopatu. A loďku si zatiaľ robiť nebudeme. Tak, vyťažíme. Ja si vždycky pre istotu robím aj meč, keby náhodou, kebyže niečo potreba, alebo čo ja viem. Dobre, tak ideme tam, aha, rovno tu je ovečka, takže si ju môžeme zabiť, tak a budeme mať aj potom kde spať. Ale budeme potrebovať ešte 2 vlny. No, máme 2 mesa, to je super. To vôbec nie je ako špatné. To by som si normálne dala na raňajky, to by mne aj stačilo. Ok, tak ja si myslím, že som si aj tú loďku mohol urobiť, tak ja si ju skúsim urobiť. Tak. A ja zdravím. Prišiel sem môj brat. Dobre, takže ideme tam. Tak, nastúpiť. Teraz sem bude počuť asi môjho brata, ale však to nevadí, nie? Dúfam, že vám to nebude vadiť. Tak. Budeš sa na mne pozerať, budeš tiško? Áno. Dobre. Čo nie? Hop. Pozri, idem túto zobrať. Hop. A čo to nejde? Hop. Hop. A dám. A čo to nejde? Hop. Ježiš. Čo to nejde? Yeah. Renko, poďte zavrieť? Čo jo? Čo to nejde? Rýchlo, poď sem. Prečo nejde hore? Tak. No, ideme vyťažiť kameň. Koľko toho kameňa mám? Budem si radšej pozerať to namiesto krafťáku. Adam, budeš sa na mňa pozerať a budeš tiško, tak poď sa pozerať. Ty budeš si sa? Môžeš. OK, takže máme pár kameňov. Teraz ideme sem a ideme naťažiť uhlie. Ideme si to na druhú stranu, tak. Myslím ako A reprak. ja som sa zás. Potom budeme. Uvidíš. OK. Tak, toto naťažíme. Ideme. A vieš, čo je toto, Adamko? Vieš, čo je toto? Vieš, čo je toto? Uhlie. Čo? To je uhlie. Čo? Uhlie. Uhlie. Prestaň, dobre? Ja neviem prečo, ale on väčšinou robí, ja keď niečo poviem, čo on nepozná, tak on povie furt potom čo? Čo? Aha, poďme hore. Jo, ja idem hore. Zastavím to. Tak. To, čo tam svieti. Počkaj, ty mi nehovor, že to je...
To čo sú za ryby? Aha, pozri, aké ryby, Adamko. A čo to tu tak svieti? Toto? Sviečky? Ježiš, rýchlo musíme ísť hore, čak chcípnem. Čo? Jak chcípnem. Dobre, nechcípol som. Adamko, však poď sa pozerať, či nechceš? Ale nemá? Nie. Nie toto? Má. Tak, ideme sem. Adamko, ale lietadlo si pokazíš, pozri, však tu ho máš. Myslím z papiera, čo mu spravila mama. Amina. Mama nie. Adamko, ideme tam do kejvky? OK. Čo mamu ty toto moje? Neviem. Na soboty? Asi. Neviem. Nevadí, tetenej. Však máš nové. Ja mám nové. No, poď. Aha, pozri. Ideme si spraviť nové. Ježi, to som nechcel. To, čo som spravil. To čo zase? To vedel. Tak dobre, vezmem si krafťák. Neviem, prečo sa mi to tak seká. Však mám najnovšiu verziu normálne a furt sa mi to musí sekať. Tudut. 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 No poď, ideme. Ideme tam? Kde ideme? Tu. Tam? Tam? Moje. OK, ideme. Tak. Čo tu máme? I tam má. Není. To je krava. Habijeme ju. I am Vicky. Nie vidí. Je. Tam je ešte Valanky. Čau. Nie. To nevadí. Aha, tam je prasa, tam je ovca, tam je krava. Ideme ich habiť. Nie. On je obí. Tu máš prasa. Obije. Ale je kde meso. Čo? Mesko. Čo? Z nich je mesko. Nie, neobio. Nie. Tak už nebudem habíjať, už iba jednu, OK? OK? Okay. Tak, a môžeme urobiť posteľ. Ideme urobiť posteľ? Prečo si obijú? Lebo chcem mesko papať, vieš? Do. Ja? Kaval. Aha, a pozri. Posteľ. A tu budeme spať. Das? To není Among Us. On? Áno. On je Among Us? A pozri, čo to je. To je mapa. Ja som na druhom ostrove, to je úplne výborné. Bibi. Povedz niečo. A čo tu máme? To čo? Super, a ja ťa vidím. Toku. Čo mi to zase chodí YouTube sami. Aha, pozri, zase tu je uhlie. Poď, ideme naťažiť? Áno? OK. Tak. Tu je uhlie. Za to dostávam aj level, Adamko. Vieš, čo je level? Áno. Naozaj? To mlíko bol. Kde? Nie. Aké mlieko? Mlíko, nie. A čo si povedal? Možno. Tyky ono. OK, koľko máme? 15, to podľa mňa bude aj stačiť. Stačí 15, Adamko? Aha, idem habíť. Nie! On neobí! A je vitý. Ne! Aha. Level! Nebudem habíjať, sľubujem. Hej, on nie. Obije. Tak, on hobí, áno, ja viem. Počkaj, kde mám posteľ? Oh no, ja musím ísť pinkať. Tam je krava, čau krava. Ja idem pinkať. Do riti. Dobrú noc. A ty povedz dobrú noc. Bonus. Už je áno. Obe áno. Vidíš ho, už je slnko tam. Tak zoberieme si posteľ. Prečo som kakažil? Nie, ja som ju zobral. Si hebejem. Čau, kravička. Ja nejdem habiť, neboj. A
Tam je aha ovca. A prečo tu nie sú prasiatka? Prasa, kde je? To je prasa. Tam je lama. Kde? Tu je lama, pozri, vidíš ju? Áno. To je lama. On je hobí. A on robí... Fuj. On takto robí. Fuj. Alebo ak to robí. Pozeraj. Bum. Au. A nič, aha, ono mi nerobí, Bibi. Aha, tak prepáč. Idem na teba? Áno. Počkaj. Hobí je. On je hobí. A pozri, ja idem. Ja idem na nej. A Ona on má je dosť veľa hobí. životov. Prečo je nehobí? Je to A hobí. kam ideme? Kam pôjdeme sa pozrieť? Hore budeš. Ideme hore? Áno. OK. Jaj. Bože, ja to musím nejak vyšplhať. To už 15 minút už točíme. Ideme tam hore. Áno. OK. A prasa, čau. To je prasa. A tu je sliepka. To je hobí. Čau. Čau. On je tylko malanky. Čas? Ja nič. Lebo on. To To je ja. Ja som hobby. pičo. Lebo chcem. Aha, tu je Nina. Ona je iná. On je hobí. Dobre, ja nejdem zabiť, neboj. Čau. Čau. Díky preč. Davím pes. Idem mamanky. A čo je tu? Nič. Diera. Tak a ideme tam hore. Kde? Aha, tu je čau. Nejde moje. Tu ideme hore. OK, tam je sneh. Kde? Tam hore. Aha. Počkaj, uvidíš, keď tam budeme. Čo to nejde? Ja. Tak, aha, tu je sneh. Jo. Ja. More me. Sneh. Jo, tu je sneh. Čo? Tu je sneh. A ja chcem ísť úplne hore. Však ja tam nemám už bloky. A mama. Ok, tepiť. Tu. Ježiši Maria, čo ja robím? Jo, sme tu. Pozri, sme hore. Jo, tu je sneh. Aj tam je sneh. Vidíš? Áno. Tam je to pekné. Taký pekný rozhľad, taká voda. Koľko veľa vody. Ujdeme. Ideme Áno. skakať? Áno. Kade neujebuješ? Som tu. A ja som ho teraz. Počkaj. Ale chceme si to moje. Musíš počkať. Čo tu je? Aký malý ostrov. Kto má veľkú hlavu? Aha, tu tečie voda. Dáme ju preč? Nie. Nie? OK. Aj jednu pies. Dáme? OK. Áno. Počkaj. Ja. Neviem sa trafiť. Dobre. Pomoc, ja sa potopím. Aha, už je preč, vidíš? Aha. Ideme zobrať. A vieš, čo je toto? Tu? Miska. Tam si dáme polievku, budeme tam papať. To nejde nabrať. Ja nemôžem z toho piť. A ľudia, neviete, ako sa vlastne robí flaška normálne v Minecrafte? Ako normálna flaška. Ako myslím, z čoho pijete tam elixíry a takéto, tak kde by som tam mohla nabrať vodu. Čau. Ovečka. je? Ovečka. Obobi? Ideme sem doje? Zabíjeť. Ale ja už nezabíjam. Neboj. Pozri, ja ideme doje. Ja Čo dúfam, bude tu? neviem, ideme doje, uvidíš. Možno bude trhlina. Pasujo? Ale nie, že trhlina, ale ako to sa Pasujo? povie. Áno. To ten nemá? Nemá. Není. Táto. A pozri, ja ešte idem dole a nič. Aha. Nič? Toto video bude veľmi dlhé. Aha, tu je hlína. A zase kameň. Všade je sivá. Sila! Áno, sem. Čo to? Prečo tak ideme tak dlho? Skúsime ísť takto? Áno. OK. Ja za chvíľku už nebudem mať krompač. Tu není hobe. Ja som si ani nerobil trorčky. Pasujo, ja chcem ti dať.
a ja. Počkaj, dobre? Potom budeme, OK? Keď skončí toto video. Ok, ľudia, ja si myslím, že v tomto videu ako nič dobrého nenájdeme. Tak toto video je trošku o ničom. No ja si myslím, že tu môžeme ukončiť. Takže, ak sa vám video páčilo, samozrejme, že necháte like, sme tu ako nič dobrého nenašli, ale možno na budúce nájdeme niečo dobrého, takže musíte dať like, ak chcete pokračovanie, ak tu možno nájdem tiež diamanty, takže sa to určite oplatí, takže čus! To. Čus. Dovi!